Vivi! Vivi! Pozri sa! A bene, ale dáku, jem na to. Ja som vravel do piče, to nejde mi nápad. Ja som sa ťa zastal. Ale pozri sa, celý je suchý, iba chrbát. Je, dobre, super. Vivi, povedz mi len jedno, ty si farbíš vlasy? Zistíme, večer sa ho spýtame.